Študenti sa od pondelka vracajú do škôl. Barbora Piešová nám prezradila zaujímavosť o jej Instagrame a pozrieme sa na to, ako sa môžeš testovať bezbolestne. Festival Pohoda, tak ako ho poznáme, toto leto opäť nebude. Máme však aj pozitívnejšie novinky, tak poďme rovno na to. Nabrúsený šot, ktorý nie je pre každého. Vychutaj si ho pekne na ostro. Nový Jägermeister Sharp, pekne na ostro. Začíname aktuálnou témou. Deti sa vrátia do lavíc. Od pondelka sa plošne otvorí prvý stupeň základných škôl. Vzhľadom na zlepšujúcu sa pandemickú situáciu v našej krajine vláda začína postupne otvárať školy. Od 12. apríla sa do nich vrátia žiaci prvého stupňa základných škôl. Okrem toho sa pre deti otvoria aj materské školy. Uvoľňovanie opatrení v rámci školstva by malo postupne narastať. Svoj plán na obdobie od 19. apríla predstaví minister školstva Branislav Gröling už v pondelok. Ak bude situácia aj naďalej priaznivá, postupne bude nasledovať otvorenie ďalších ročníkov. O postupnom návrate do škôl sme informovali aj na Instagramovom profile Refresheru. Takto na informáciu reagovali samotní študenti. Akože otvoríte školy a o týždeň budete musieť zatvárať znova, aký to má význam? Prosím, áno, aspoň na štátnice. Väčší stres máme z toho online priestoru než z reálu. Mohlo by to byť ako minulý rok. Prídeme sa do školy posledný týždeň vyčilovať, známky zakruškované, no stres. Ďalší vývoj spojený s návratom do škôl budeme sledovať aj naďalej podrobne na našom webe aj na Instagrame. Keď sa prihlásila do Superstar, nemala Instagram. Dnes ju sleduje takmer 130 000 followerov. Reč je o Barbore Piešovej, ktorá nám v reportáži prezradila, prečo je dobré prihlásiť sa na casting. Vieš spievať a chceš sa stať slávnym? Ak si aspoň trochu odvážny, určite nezmeškaj šancu tvojho života, ktorá ťa môže dostať na pódia pred tisícky fanúšikov. Ste druhou finalistkou Superstar. Už čoskoro totiž štartuje ďalší ročník Superstar, ktorého sa môžeš zúčastniť aj ty. Ak máš pochybnosti, či to stojí za to, možno ťa presvedčí úspech superstaristov, ktorých mená dnes pozná celé Slovensko aj Česko. Barbora Piešová, Emma Drobná, Celeste Buckingham či Ben Cristoval. Určite ich poznáš všetkých. Ako sa na svoju účasť Superstar pozerá víťazka poslednej série? Podľa mňa to je skvelá skúsenosť a vôbec to neľutujem. Našla som veľa skvelých ľudí a zistila som, že nejakí fanúšikovia sú aj na Slovensku, aj v Česku. Buď človek úspe alebo nie, ale treba tam ísť s tým, že nie každý vyhráva. A treba tam ísť hlavne s tým, že proste je to len show, je to zábava a ide o to sa zabaviť a nabrať skúsenosti. So slávou prichádzajú aj followeri na Instagrame, ktorí superstaristom už počas show pribúdali v desiatkách až stovkách tisícoch. Počas show mi pribudlo úplne do finále 156 000. Keď rátame, že keď som tam išla, ja som Instagram ani nemala. A keď som si ho založila počas castingov, tak som mala 200 a do finále sa tam vlastne 156 000 ľudí nazbieralo. Fame na Instagrame samozrejme nie je všetko. Superstar ti pomôže vybudovať základ pre tvoju spevácku kariéru, prinesie ti nespočetne veľa kontaktov a možností, o ktorých by si inak mohol len snívať a pomôže ti živiť sa tým, čo ťa najviac baví. Z tých ľudí, ktorí Superstar boli, či už je to Lukáš Adamec, Ema Drobná, Barborka Piešová, Tereska Mašková a tak ďalej, tak sa stali proste relevantní hráči na československom, by som povedal, trhu, takže rozhodne by som to každému odporúčal, nebojte sa, príďte, zaspievajte, je to len hra, nejde o život a určite vás to posunie niekde ďalej. Ďalší ročník Superstar je tu čoskoro a ty môžeš byť jeho súčasťou. Stačí nezmeškať casting, ktorý kvôli momentálnej situácii prebieha online. Všetky potrebné informácie nájdeš na casting.markiza.sk. Link je v popise nášho videa. Poďme ďalej. Pre šéfku Európskej komisie si v Turecku nepripravili stoličku. Musela si tak sadnúť na gauč. Turecký prezident Erdogan v utorok prijal šéfa Európskej rady Charlesa Michaela a šéfku Európskej komisie Uršulu von der Leyenovú. Kým pre prvého menovaného pripravili stoličku, šéfka komisie si nemala kam sadnúť. Po trápnej chvíľke sa von der Leyenová posadila na gauč neprimerane ďaleko od dvoch mužov. Podľa europoslanca Michala Šimečku nemuselo ísť o zlyhanie protokolu, ale skôr o mocenský ťah, ako vyviesť šéfku komisie z miery a ukázať jej, že tureckému prezidentovi nie je rovnocennou partnerkou.
Si počas štúdia či práca z domu neefektívny? V spolupráci s Orangeon sme pre teba vybrali aplikácie, s ktorými to pôjde ľahšie. Máš problém so sústredením sa? Neustále ti utečie ruka k mobilu a zrazu dlhé minúty prokrastinuješ scrollovaním mobilu? Aplikácia Forest ti s tým pomôže. Funguje to jednoducho. Na začiatku nejakej úlohy, keď sa potrebuješ sústrediť, zasadíš v aplikácii strom. Ak máš pocit, že ti niektoré úlohy trvajú príliš dlho alebo si potrebuješ sledovať čas, koľko ti konkrétne úlohy trvajú, pomôže ti v tom aplikácia Toggle. Strácaš prehľad o tom, čo potrebuješ počas dňa spraviť a ľahko sa stane, že na nejakú z úloh zabudneš? Aplikácia Todoist ti pomôže usporiadať všetky úlohy. Celý zoznam užitočných aplikácií nájdeš na Refresher.sk. Šetrné testovanie na koronavírus, ktoré neboli. Spoločnosť Agel po celom Slovensku spustila novinku, ktorá stojí za povšimnutie. Je ti testovanie antigénovým či PCR testom nepríjemné? Čo by si povedal na to, keby ti oznámime, že sa môžeš testovať aj inak? Spoločnosť Agel.sk priniesla na trh produkty, ktoré sú vhodné pre citlivé povahy. O čo ide? Agel Clinic, ako aj 11 zdravotníckych zariadení siete Agel, ponúka dva nové typy šetrné testovania, a to je PCR testovanie zo slín a antigénové testovanie, ktoré je šetrné a je to výter z prednej časti nosa. Toto testovanie je určené predovšetkým pre ľudí, ktorí veľmi ťažko znášajú klasické testovanie výterom z nosohltana. Je to určené pre deti, dôchodcov alebo prípadne handicapovaných ľudí. Postačí, aby si niekoľkokrát zakašľal do rúška, v ústach nazhromaždil väčšie množstvo slín, ktoré vypluješ do lievika, ktorý je naskrutkovaný na skúmavke. Pri druhom type stačí výter z prednej časti nosa, pričom palička nejde hlboko. Pri PCR testoch zo slín je táto spoľahlivosť dokonca vyššia ako pri klasickom PCR teste. A kedy môže pacient očakávať výsledok testu? Pri PCR teste zo slín je potrebné, aby vzorka absolvovala rozbor v našom laboratóriu, takže výsledok je do 24 hodín od dodania vzorky do nášho laboratória. A v prípade antigénového testu, hoci ide o šetrný test, tak je tento výsledok priamo na mieste do tých 15 minút. Pred testovaním zo slín sa pacientom odporúča 10 minút nejesť, nepiť, nefajčiť, nežuť žuvačku, neumývať si zuby a nepoužívať zubnú vodu. Kde sa ľudia na Slovensku môžu ísť testovať a koľko to stojí? Sieť Agel ponúka tieto dve nové formy šetrného testovania v 11 našich zariadeniach po celom Slovensku. Pri PCR teste zo slín tento stojí 65 eur na osobu a pri antigénovom šetrnom teste 25 eur na osobu. Všetky potrebné informácie a celý zoznam odberných miest nájdeš na www.agellab.sk. Prežňus máme na konci, situácia sa nám zlepšuje, vydržme to a snáď nám čoskoro otvoria už aj terasy. Vidíme sa na budúce.